Nechcem o ňu prísť. Pozrite sa. Není to vôbec malá ryba. Išla do prúdu. Pozrite sa. Chlapci, to je veľká ryba. Ty kokos, to je veľká hlavátka. Veľká hlavátka. Pozrite sa, čo robí. No nič. Musíme ísť dole trošku po prúde, kamaráti. Ona len teraz začala poriadne bojovať. Ide trošku sem. Kokos, chlapci, veľká ryba. O tomto je rybačka. O tomto je rybačka. Nikdy neviete, čo chytíte. Nikdy neviete, čo chytíte. Ty kokos, kúkaj. Chlapci, to je ryba ako sviňa. To je ryba ako sviňa. Brutálna je, čo ti pere. Skús ju s prúdom takto ťahnuť. Chlapci, to je ryba ako sviňa. Ako sviňa. Pozri sa. A ide. A je v prúde. Išla do prúdu. Čo si? Koko, to je oblúda. To je obrovská hlavátka, chlapci. Obrovská je. Pozrite sa, čo robí ten prúd. Tu je, poď, poď, poď. Musíš sa sústrediť a pekne ho nabrať. Poď, prosím ťa, kamoš. Sústreď sa na to. Musíš ju proste strafiť. Kamo. Je tam? Kamaráti. Kúknite na tú hlavátku, ja som hotový. Brutálna zdolávačka na 16 siloník. Kamoši, masaker. Jo. Ideme ju pustiť, nejdem ju šikanovať. Musel som ju vybrať vonku z vody, lebo mala hlboko toho woblera, ale ideme ju pustiť. Ako sa cítiš? Chlapci, ruky zamrznuté, ale stojí to za to, priatelia. Kamaráti, kúknite na ňu. Choď si domov. Choď si domov. Priatelia, pre tieto momenty sa oplatí chodiť na ryby. A chytíte to, čo nikdy nečakáte. Čaute.